Obec Bač leží v západnej časti Žitného ostrova na mladom a gradačnom vale Dunaja. Na základe počtu obyvateľov sa obec Bač zaraďuje medzi malé obce. Z hľadiska administratívneho členenia je obec súčasťou okresu Dunajská Streda a Trnavského kraja. Katastrálne územie obce má rozlohu 393 hektárov a leží v nadmorskej výške 120 až 123 metrov nad morom. Územie je takmer úplne odlesnené a intenzívne poľnohospodársky využívané. Erb obce Bač tvorí modrý štít, na ktorom sa nachádza prekrižený strieborný meč a zlaté veslo. V hornej časti je zlaté koleso a v dolnej strieborná ryba. Obec sa spomína v písomnom pramení v roku 1319 pod názvom Bachvolua. Najvýznamnejším zemepánom dediny boli predialisti, zemani ostriomského arcibiskupstva so sídlom vo Vojke. Obec viackrát postihla morová epidémia, požiar a povode. Obyvatelia, ktorí prežili mor v prvej polovici 18. storočia, vzďaky tu dali v roku 1725 vybudovať kaplnku. Súčasťou obce je aj pôvodne samostatná lokalita Svätý Anton a Svätý Jur. Medzi posledne uvedenou lokalitou a dedinou nazývanou ako Basfa bol v rokoch 1660 a 1667 vybudovaný kostol s kláštorom, kde ostrihomský arcibiskup Juraj Selepšení usídlil mníchov rádu svätého Františka z Assisi. Kostol bol zasvetený svätému Antonovi Paduánskemu, podľa ktorého sa táto lokalita nazývala ako Svätý Anton. Kostol je jednoloďový, zaklenutý valenými klenbami a lunetami, postavený v ranobarokovom slohu a upravený v 18. storočí. Kultúrno-historické pamiatky sa nachádzajú v parku, ktorý je chráneným areálom. Kláštor sa po zrušení radu františkánov využíval ako sýpka a kostol ako senník. Návrat františkánov povolili prepoľské úrady už v roku 1811. Pamiatkou na Aponiovcov je klasicistický kaštiel zo začiatku 19. storočia, postavený na starších základoch. Medzi ďalšie pamätihodnosti obce patrí kaplnka postavená v roku 1725. Prícestná socha svätého Antona Paduánskeho je z roku 1874. V obci aj socha Panny Márie Imakulaty z roku 1863. V roku 1715 bola zemianskou obcou, 1828 mala 33 domov a 258 obyvateľov a roku 1869 mala 274 obyvateľov. Na území obce Bač sa nachádza niekoľko nehnuteľných národných kultúrnych pamiatok, ktoré sú evidované v ústrednom zozname pamiatkového fondu. Poďme si ich pozrieť. Pri vstupe do areálu kostola s kláštorom sa nachádza novodobá vyrezávaná drevená brána. Rímskokatolický kostol svätého Antona Paduánskeho je ranobarokový kostol postavený v rokoch 1660 až 1674 a upravený bol v roku 1712. Je súčasťou národnej kultúrnej pamiatky kláštora Františkánov, ktorá je evidovaná v ústrednom zozname pamiatkového fondu.
Prícestná kaplnka sa nachádza pri hlavnej ceste v blízkosti starého cintorína. Je to malá štvorboká murovaná prícestná kaplnka. Na spodnej časti je členená lízenovým rámom z režných tehál a v hornej polovici sú plitké výklenky obdĺžnikového tvaru s polychromovanými malovanými obrazmi svätého Vendelina, svätej Terézie a svätej Trojice. Plitká stanová strecha je ukončená kovovým krížom. Plastika Immaculaty, socha Panny Márie, sa nachádza na okraji miestnej časti Svätý Anton pri plote časti záhrady kláštora. Na čelnej strane štvorbokého podstavca s profilovanou rímsou je nápis s datovaním. Na odstupňovanom kamennom podstavci je socha Panny Márie na symbolickej zemeguli s hadom. Socha svätého Antona Paduánskeho sa nachádza v záhrade charitatívneho domu. Baroková socha stojí na ranobarokovom stĺpe z roku 1674. Je súčasťou národnej kultúrnej pamiatky kláštora Františkána. Kalvária bola postavená v neogotickom štýle v roku 1867 a rekonštruovaná v roku 1938. Kalvária pozostáva zo 14 stacionárnych kaplniek umiestnených do polkruhu. V strede areálu na kopci sú umiestnené tri drevené kríže, stredný s korpusom ukrižovaného Krista. Kaplnka v areáli starého cintorína bola postavená v roku 1725 na pamiatku obetiam epidémie. Je to malá murovaná stavba s poligonálnym uzáverom. Fasády objektu sú členené lizénami a profilovanou rímsou. Hlavná fasáda je murovaný štít, vo vrchole ktorého sa nachádza malý kamenný kríž. Vstupné dvere sú drevené a dvojkrídlové. Prícestná kaplnka sa nachádza na okraji obce smerom na Trnávku. Malá murovaná stavba s obdĺžnikovým pôdorysom je zastrešená plitkou sedlovou striežkou. Vo výklenku, ktorý je zakončený poloblúkom, je umiestnený obraz Panny Márie s Ježiškom. Pomník padlým v prvej a druhej svetovej vojne sa nachádza v malom parčíku oproti starému cintorínu. Na odstupňovanom podstavci je pomník v tvare zrezaného ihlana a na čelnej strane s nápisom menoslovom padlých občanov obce. Kaštiel a park sa nachádza v miestnej časti Svätý Anton v blízkosti kláštora. Klasicistický objekt bol postavený v prvej polovici 19. storočia. Je to dvojpodlažná budova s pôdorysom tvaru U. Hlavný vstupný portál s jednoduchou kamenovou šambránou má v klenáku kamenný štylizovaný motív mušle s volútami a na poschodí majú rovné stropy. V záhrade kláštora je umiestnený novodobý charitatívny dom. Z
Starý cintorín sa nachádza v centre obce v blízkosti obecného úradu. Vstup do areálu je obklopený plným betonovým múrom a je riešený kovovou bránou medzi dvomi štvorbokými piliermi. V severozápadnej časti areálu sú sústredené hroby členov františkánskej rehole. Na cintoríne sa nachádzajú dobové náhrobné kamene a ojedinele zachované kovové kríže. Pochádzajú z konca 19. a začiatku 20. storočia. Hlavný kríž starého cintorína je mohutný drevený kríž s liatinovým korpusom ukrižovaného Krista. V hornej časti vertikálneho ramena kríža je zvitok s nápisom In Rim. Pomník na pamiatku zosnulých obyvateľov Starobinca sa nachádza v areáli starého cintorína a pochádza z roku 1961 až 1962. Na odstupňovanom podstavci je obdĺžniková vertikálna platňa s pamätnou tabulou a menoslovom zosnulých. Náhrobníky šlachtickej rodiny Guttory Földes sú umiestnené v ozdobnej kovovej ohradke. Na novom cintoríne nechýba hlavný kríž, pod ktorým je mramorová tabula s nápisom Ja som skriesenie a život. Nechýba ani moderný dom smútku a množstvo nových náhrobníkov. Charitný dom začali stavať v roku 1982 a pôsobí v ňom rehola kongregácie dcér svätého Františka Asiského. Prícestný kríž je situovaný pred záhradke domu pri vstupe do kláštorného areálu. Tento vysoký drevený kríž s ukrižovaným Kristom má v spodnej časti vertikálneho ramena vrité datovanie 1964. Občianska vybavenosť je zastúpená len niektorými zariadeniami základnej vybavenosti. V obci je materská škola s kapacitou 25 detí. Základná škola v obci nie je, žiaci navštevujú základné školy v Šamoríne a Rohovciach, ale aj Dunajskej strede a Bratislave. Stredoškolské vzdelanie poskytujú viaceré všeobecnovzdelávacie i špecializované stredné a učňovské školy v Dunajskej strede, Bratislave a Šamoríne. Nekomerčnú občiansku vybavenosť obci ďalej reprezentuje kultúrny dom s obecným úradom, ktoré sú umiestnené v spoločnom objekte. Spomínané zariadenia kapacitne vyhovujú svojmu účelu, je však potrebná ich modernizácia. Zariadenie zdravotníckej starostlivosti sa v obci nenachádza, obyvatelia využívajú služby nemocnice s poliklinikou v Dunajskej strede a polikliniky v Šamoríne. Je tu viacero komerčných prevádzok, služieb a obchodu, pohostinstvo pod Lipou, predajňa potravín, reštaurácia a penzión Tucok, ďalej predajňa záhradníckych potrieb, zeleniny a ovocia. Najvýznamnejšie podujatia, ktoré sa v obci pravidelne organizujú, sú späté s cirkevnými tradíciami. Každoročne sa v júni a septembri v kostole konajú púte na počesť slziacej Panny Márie. Z podujatí sa v obci uskutočňujú len podujatia lokálneho významu. V areáli golfového ihriska sa pravidelne konajú polovnícke slávnosti. Podujatie ponúka hudobné vystúpenia, zábavy, ohňostroje, účasť známych osobností. V nedávnej dobe tu bol vybudovaný rozsiahly areál golfového ihriska s ďalšou vybavenosťou, hotel a reštaurácia.
Obec Báč má výhodnú polohu voči dopravným koridorom regionálneho a nadregionálneho významu. Zastávaným územím obce prechádza cesta prvej triedy Bratislava-Komárno-Štúrovo. Báč v štruktúre osídlenia plní primárne obytnú funkciu. Obytné budovy tvoria väčšinu stavebného fondu. Bytový fond sa sústreďuje v tradičných jednopodlažných rodinných domoch. Obec Báč si posilní postavenie vyhľadávaného strediska cestovného ruchu, golfu, pútnického miesta, duchovného centra Horného Žitného ostrova. Vďaka výhodnej polohe na dôležitej dopravnej osi a blízkosti významných centier sa stane prosperujúcou obcou, atraktívnym miestom na bývanie i podnikanie.